Vítaj v prvej epizóde môjho podcastu zameraného na PCOS, teda syndrom polycystických vaječníkov a hormonálnu nerovnováhu. Dnes ti porozprávam svoj osobný príbeh, ako som sa o tejto diagnóze dozvedela, čím všetkým som si prešla a hlavne, ako som sa naučila s ňou pracovať bez stresu a extrémnych riešení. Keďže si tu, pravdepodobne ťa táto diagnóza už stihla potrápiť. Chcem ti ale ukázať, že v tom nie si sama. PCOS je výzva, ale nie niečo, čo nás musí definovať. A možno v mojom príbehu nájdeš aj kúsok seba. Tak poďme na to. Keď som mala približne 17 rokov, lekár mi na bežnej gynekologickej prehliadke spomenul, že mám polycystické vaječníky. Povedal to len tak, ako by to nič neznamenalo. Žiadne vysvetlenie, žiadne ďalšie informácie. Vtedy som to neriešila. Nevedela som, že sa za tým môže skrývať niečo oveľa komplexnejšie. Roky som mala problémy s bolestiami v podbrušku a bolestivým pohlavným stykom. Lekári mali podozrenie na endometriózu, ale ďalej to neriešili. Roky som žila s pocitom, že tie bolesti sú normálne a jednoducho k tomu všetkému patria. Až keď som sa blížila k 30-ke a viac ako 2 roky sa mi nedarilo otehotnieť, podstúpila som laparoskopiu, ktorá mala potvrdiť alebo vyvrátiť tú endometriózu. Tá sa našťastie nepotvrdila, ale odpoveď na moje ťažkosti stále neexistovala. Čiže cez 10 rokov som trpela, no iné som nepoznala. Nevedela som, že to môže byť inak. Pamätám si, ako mi pri jednej z gynekologických prehliadok lekár opäť povedal, možno za to môžu tie vaše polycystické vaječníky. Jednoducho mi to oznámil ako fakt, bez toho, aby mi vysvetlil, čo to znamená a čo s tým môžem robiť. A ja? Nepýtala som sa. Možno preto, že som si myslela, že keby to bolo niečo vážne, povedal by mi viac. Možno preto, že PCOS sa často rieši len hormonálnou antikoncepciou a tú som kvôli iným zdravotným problémom nemohla užívať. A tak som žila ďalej v nevedomosti. S manželom, vtedy ešte priateľom, sme sa snažili o dieťa. Skúsili sme prírodzené snaženie, insemináciu a rozmýšľali sme aj nad umelým oplodnením. Keď však inseminácia nevyšla a celé to pre mňa bolo naozaj psychicky náročné, rozhodla som sa, že ďalšie pokusy už nezvládnem. Povedala som si dosť. Prestaňam sa tým stresovať, nechám tomu voľný priebeh. V tom období sme už plánovali svadbu a tak som sa snažila sústrediť na to pekné. Navyše sme mali 2 krásne a zdravé deti, mužové dcérky z prvého manželstva. Dokonca im dali aj rovnaké mená, aké by som im sama dala, ak by boli moje deti. Hovorila som si, že to tak zjavne malo byť. A potom, pár dní po svadbe, sa stal zázrak. Prirodzene som otehotnila. Myslím si, že veľkú rolu zohralo práve to, že som sa prestala stresovať a zamerala sa na niečo iné. Pár týždňov po tej svadbe som zistila, že som tehotná. Viacero ľudí mi dovtedy vravelo, že sa mám ukludniť, dať tomu voľný priebeh, ale to je to posledné, čo chce žena v takom stave počuť. Žena, ktorá každý mesiac čaká, či jej príde menštruácia, alebo sa to konečne podarilo. Paradoxom bolo, že to vlastne bola pravda. Ako náhle som to prestala riešiť, tak pár mesiacov na to som otehotnila. Vynosila som krásne zdravé bábätko a na PCOS som skoro zabudla. Asi 2 roky po pôrode sa moje telo začalo meniť spôsobom, ktorý som nečakala. Najskôr som rýchlo schudla. Pravdepodobne kvôli dlhodobému dojčeniu a fyzicky čoraz náročnejšej starostlivosti o malé dieťa. Schudla som ale v priebehu 2 mesiacov a tak veľmi, že som prišla o svoje prirodzene väčšie boky. Začala som sa báť, či nie som chorá. Nemusela som sa však báť dlho. Po ukončení dojčenia som za pár mesiacov pribrala viac ako 12 kg. Myslela som si, že za to môže ukončenie dojčenia, stres, možno aj emočné jedenie a lieky, o ktorých som vedela, že sa z nich priberá. Lenže keď som lieky vysadila a váha sa nemenila, začala som hľadať odpovede. Vtedy som opäť narazila na informácie o polycystických vaječníkoch a hormonálnej nerovnováhe. Všetko mi to začalo dávať zmysel. Náhle chudnutie a priberanie, vypadávanie vlasov, ochlpenie na tvári, ktoré si všimol dokonca aj môj 3-ročný syn a zahlasil: Mama, ty máš fúzy. Bolestivé podkožné vyrážky na brade a krku, ktoré ma trápia už naozaj roky. Nadmerné potenie, dokonca aj zmena pachu potu, výkyvy nálad a neustála únava. Človek ráno vstane a ako keby ani nespal. PCOS sa u mňa predtým prejavovalo hlavne nepravidelnou a bolestivou menštruáciou, bolestiami v podbrušku a silným PMS. No to, čo sa dialo teraz,
bolo iné, intenzívnejšie, nápadnejšie. Keď som pochopila, že PCOS ovplyvňuje celé telo, začala som sa sama vzdelávať. Nechcela som sa spoliehať len na lekárov, ktorí mi nedali odpovede. Hľadala som riešenia, ktoré by mi pomohli dostať moje telo pod kontrolu. A pochopila som jednu vec. Žiadna dieta ani univerzálne riešenie neexistuje. Existujú však princípy, ktoré môžu pomôcť každej žene s týmito polycystickými vaječníkmi či s hormonálnou nerovnováhou. Väčšinou ide o stabilizáciu hladiny cukru v krvi, o podporu hormonálnej rovnováhy vhodnou stravou, o vyhýbanie sa extrémom, čiže žiadne hladovanie, ale ani prejedanie, a o vyhýbanie sa stresu, čiže nájsť si spôsob, ktorý vyhovuje tebe, nie trendom. A v neposlednom rade ide aj o doplňanie správnych vitamínov a minerálnych látok, ktoré pri PCOS zvyčajne chýbajú, alebo ich máme menej. Na Slovensku sa o tom ešte toľko nehovorí. Ako copywriter so zdravotníckym a výživárskym vzdelaním som sa preto rozhodla, že tieto informácie posuniem ďalej. Preto vznikol tento podcast, preto sa na svojich sociálnych sieťach venujem čoraz viac téme PCOS. A preto som spísala všetko dôležité do jednej elektronickej knihy. Aby si nemusela blúdiť v informáciách tak, ako som blúdila ja. Takže ak sa v mojom príbehu vidíš, ver mi, nie si v tom sama. Existujú riešenia, ktoré ti môžu pomôcť. Ďakujem, že si počúvala prvú epizódu. V ďalšej rozberiem, čo to PCOS vlastne predstavuje, ako nás ženy ovplyvňuje a spomeniem zaujímavé mýty a fakty, ktoré okolo neho kolujú. A nezabúdaj, tvoje telo nie je tvoj nepriateľ. Potrebuje len viac pochopenia, starostlivosti a láskavosti. Maj sa krásne a pamätaj, nie si v tom sama.